Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőit, Csallóköz Aranyosról jelentkezik, ahol a női első kézilabdaliga rangadóját játszották, a Dunaszerdei, a MOL DAC B csapata végül is 36-25-re nyert Aranyoson. Hát azt gondolom, hogy Peter Talárnak azért nem kell szégyenkeznie, mert a szívből játszó hazai csapat majdnem hozta szerintem a maximális tudását. Pred zápasom sme si dali takú voľnú debatu s bývalým prezidentom hádzanárskeho klubu, s bývalým starostom, s pánom Hegedűšom, že čo očakávam ja ako expert. Sa ma pýtal, ja nie som expert, ale tak som si to tak vyčíslil som to s tým, že keď Zlatná dostane menej gólov než 35 a dá viac než 26, tak to už bude úspech, to je realita. Tak skoro výsledok sa potvrdil, 35-25, ale myslím si, že DAC so 4 či 5 hráčkami z MOL ligy musel na 100% ukázať svoje kvality, aby vás dolal. A myslím si, že aj okrem výkonu, skvelého výkonu brankárky Garajovej, ktorá asi chytala 16-17 zákrokov, mala asi tak 40%, sa priblížilo. Dá sa povedať, že Zlatná prehrala, alebo DAC vyhrala iba 80% vďaka rýchlým kontrám. To znamená, že 9-1 bol pomer, ak som to dobre rátal, 1-9 z vášho pohľadu. To znamená, že pri hre nie na rýchlosť, ale 5-5 alebo 6-6 ste boli vyrovnaným súperom. To znamená, že o výhre asi rozhodla fyzická sila. To, že tie hráčky za DAC trénujú dvakrát denne, kým Zlatná sú vlastne totálne amatérky. Tak povediac. Súhlasím. Tých 8 tréningov za týždeň oproti našim dvom, to musí sa prejaviť, musí to byť vidieť. Ale na druhej strane ja som chcel ešte, aby tých hráčov záčka prišlo viac. Ja som možno aj skromný. Teraz vážnejšie, jedine takéto zápasy posunú nás vyššie. Ako čo sa týka hernej výkonnostnej stránky každému hráčku, my by sme mali odhrať takéto zápasy častejšie, stále viac a viac. A vtedy sa môžeme priblížiť aj k MOL lige, môžeme sa priblížiť k tým lepším tímom. Momentálne aj k tým, čo sú pred nami postavení, ako je Stúpava, Prešov, Bánovci, ale aj keď Bánovcami vieme hrať vyrovnanú partiu, ale čo sa týka Stúpavy alebo aj tej Dunajskej stredy, tak takýto zápasov by sme mali odohrať viac. Ale dnes pochybí Graton super predvedol naozaj výbornú, rýchlo hádzanú. Ten rozdiel v tej kvalite, by som povedal, natrénovanosti tam vidieť je. Iné by to bolo, keď sme my možno trénovali toľko, koľko oni, takže by to hádam bolo vyrovnanejšie, ale aj napriek tomu, že našim dievčatám som zaďakoval za bojovnosť, že sa nevzdali v istých pasážach, keď to vyzeralo, že to bude rapidne, rýchlo narastať, že sa stále bojovalo, že sa hralo, že sa nevzdalo aj proti silnému súperovi. Aj keď sa stále hovorí, že je také príslovie, že silnejšieho nikdy nepremôžeš, ale pokúsiť sa o to musíš, tak dneska sme boli asi na takej, v tej rovine, by som povedal, ale dievčatám zaďakujem a dúfam, že sa aj vám aspoň zápas páči. Určite, podľa mňa boli tam skvelé akcie. Ešte by som chcel vyzdvihnúť z vášho týmu, jasné, že vy ste asi nevedeli z toho profitovať, z tej skvelej Garajovej, pretože neboli proste rýchle protiútoky a ona všetko vychytala, čo aj nemožné podľa mňa a naopak súper z toho ťažil a myslím si, že neboli tam vlastne ani také góly, ktoré by sa dalo akože kvalitnejšou obranou predísť tým gólovým situáciám. Tam rozhodla asi kvalita, ale najbližšie ste boli Dunajskej, okrem samozrejme zo začiatku, ale tam bol stav 20-26 a vylúčená Penzešová a tam sa dalo ešte priblížiť, nehovorím, že vlastne pod 5 gólov, ale dalo by sa udržať ten DAC okolo tých 6-7 gólov, čo by bolo trošku lepšie. Áno, tak to poviem. Garajeva bola výborná, pretože držala 7 bodov bez nej by
bola výborná. Mrzí ma, že ešte mnoho strel, ktoré ona chytila, my sme nedokázali my chytiť, z čoho by sme my založili ten protiútok a dali jednoduché, rýchle góly. Naopak, už keď sme sa mali približovať do tej šle, vždy sme buď sme nejakú tú šancu celkom pekne vypracovanú zahodili, alebo sme spravili nejakú nezmyselnú zlú technickú chybu, zlú prihrávku do autu, alebo nás nejako super nám to odpo vypichol, ale tie ich kontry, tie ich trháky boli smrtiace a aj keď sme sa na to pripravovali, chystali, že oni tie trháky majú, že sa majú dievčatá vrácať naspäť, ono to bolo niekedy také, že to asi v našich silách momentálne dnes nebolo možné. Jasné, tam sa nedá nič vytknúť, keď super je silnejší a rýchlejší, tak sa nedá zabrániť, jednoducho tam sa môže poskladať celý tým na jednu hráčku a aj tak utečie. A trápila sa aj Sisa na začiatku, si myslím, že nič nej nevychádzalo takmer. Si myslím, že tam vypracovala výborné možnosti a nedala, alebo so šťastím, s nešťastím. A potom si zmenil vlastne a dal si ju na pivotku, čo bolo trošku pre mňa ako prekvapujúce, ale tam aspoň 3-4 góly dala, takže ako vidíš, možno, nie že bola nervózna, ale si myslím, že bola asi sama na tie herné veci. Nepomohli ani také nejak krídelky, alebo no Kasnárová trošku sekundovala, ale treba to odborne akože analyzovať, aj keď vieme, že super je niekde inde kvalitatívne, ale dá sa vždy zlepšiť na vlastnej hre. Takže ako si to videl, tie herné činnosti a Sisu. Celkovo, bolo to asi tak, že začali sme možno až s priveľkým rešpektom pred tým superom. Na jednej strane sme boli namotivovaní, možno, že sme chvíľami boli premotivovaní, na druhej strane dosť sme šli do takého rešpektu, alebo do takej, ako by som povedal, že úspieť a uhrať solidný výsledok, že sme hrali až v krči v prvých minútach. A tam bolo vidieť, že Sisa sa snažila to sama brať na seba, pretože ten krč, či už to bol na jednej strane tá trošku nervozita na strane Dominiky alebo na strane Marianny, kedy sa čakalo, že aj oni zapnú, pomôžu. V neskorších minútach zápasu sa rozbehli obidve a hrali výborne, ale ten úvod zápasu bol tak, že niekedy si sa dostávala na niečo chvíľami sama, že to musela zakončovať brať sama, takže aj ten super bol na nás nachystaný, tá obrana oni bránili výborne. Takže v tú chvíľu, samozrejme, a brala to na seba a nevychádzalo to, tak samozrejme, že aj ona sa dostávala už potom do takého krču, kedy aj trošku išla, že nejde to, takže vtedy bolo dobré niečo spraviť. No v tú chvíľu potom sa tam zranila Monika, tak si sa išla na toho pivota a tam sa trošku naštartovala, ale musím povedať, že aj napriek tomu, že niektoré situácie nezakončila gólom, alebo sa to nepodarilo, stále hrala, bojovala. To, že to nešlo, no ale nešlo to v tú chvíľu, nielen jej, ale nešlo to v tých chvíľach celému týmu. Tam bol stav 9-3, ale neviem ako to tam bolo presne a vtedy to bolo krásne vidieť, že nevyšiel útok, oni smrtiaci protiútok, nevyšlo nám to smrtiaci protiútok, takže tam boli tie protiútoky rýchle. No. V tých chvíľach sme mali ťažké nohy, možno pocit odpovednosti, že musíme uspieť, nechceme si urobiť hanbu, sú tu ligistky, chceme uspieť, to nás nám ruky nohy zväzovalo a potom to chvíľami vyzeralo tak krčovito, ale našťastie sa dievčatá z toho potom otrasli a aspoň sme ako tak hrali vyrovnane s nimi. Čo sa týka krídeliek, ja si myslím, že tam bola sama trošku aj je, keď to zoberieme celú sezónu, čo som ja videl zo pár zápasov, že vlastne Tamara kvalitatívne je sama na to, podľa mňa, a tam si strieda tie ostatné hráčky hociako, ale aj potom aj ona ako keby prestala veriť. Pritom má veľmi šikovné ruky, lebo však dala také 3 góly, myslím si, že prvé žrdi, že tam už fyzicky bolo nemožné, že tam padne gól pri tyčke a pri nohe brankárky. Aj ona trošku tak už upadávala postupne, ale ako to hodnotí, že ešte mať takú druhú Tamaru, alebo nechcem teraz veľmi kritizovať hráčky, ale tak všeobecne ten pohľad na ten tím asi. My máme, tam nie je problém tak v tých krídlach, jak by som to povedal, tam to je skôr od tej hre našej. Ak ste videli Dunajskú stredu, že krídlo si nikdy samé nedokáže vytvoriť šancu. Keď
krídlo sa dostane do šanci vtedy, keď mu vytvorí spojka. Svojou aktívnou hrou na svojho obrancu musí, jak sa to hovorí, jeden na jedného, musí prinútiť svojou aktívnou hrou braniaceho hráča krídlo, aby išlo pomôcť a vtedy rýchla prihrávka do krídla, to krídlo zakončuje. Krásne na to ukázala Dunajská Streda niekoľkokrát, že tie spojky vytvárali šance, tie ich krídla na tie krídla zakončovali jedna, druhá strana. My momentálne s týmto problémom sa ako bojujeme stále, že aby tie krídla, tie naše spojky musia viac byť aktívnejšie na svojho obrancu, aby sme my uvoľňovali tie krídla. Tým pádom, keď nie sú oni aktívne, že nejdú do toho priestoru medzi 1 a 2, tie naše krídla sú tam odstavené a ťažko sa dostávajú do šanci. A potom, keď sa z času na čas do šanci dostanú, možno aj v tom krči, v tej nervozite, je fakt niekedy umenie ten gól premeniť. Ale hovorím, s tým bojujeme, že Dunajská Streda to ukázala opäť, že ako sa uvoľňujú spojky, uvoľňujú krídla, my musíme na tomto popracovať a to je môj, akože stále s týmto bojujem a stále snažíme, vštepovne to robíme na tom, aby tie spojky boli aktívnejšie, aby tie krídla mohli byť úspešnejšie z toho svojho postu. Uzavriem rozhovor s tým som začal. Myslím si, že ten štatistický údaj 1-9, keď to odrátame, také skóre je 24-27. To znamená, že keď sa hralo, tak povediať, nie na rýchlosť a nie na fyzické veci, tak ste sa vyrovnávali v Dacu, si myslím. A ako to vidíš, lebo hovorím, tam boli aj také kreatívne veci, také vtipné góly, čo som nevidel od Dacu. To nie preto, že sme v Zlatnej, ale ja si myslím, že treba to ešte pozerať a dáš mi za pravdu, že tam naozaj boli vtipné, kreatívne veci, góly a ja si myslím, trvám na tom, že Dac vyhral nie len s tým, že má kvalitnejšie hráčky, ale hlavne s tým, že ten jednoduchý norský štýl efektívne hral. Áno, oni tým, že je ten rozdiel v tých tréningoch, že majú toľko natrénované, že to vedia v tej rýchlosti, dynamike, síle, to je všetko o tom a preto oni dávali tie góly na prvý pohľad veľmi jednoduché a v podstate takto by sa na to tá hádzana mala hrať a to aj napriek tomu, ešte kde sú potom iné týmy, takže pardon. Dobre, OK, takže áno, no poď sem. Dobrý deň, takže ešte Olajo Šviky, nech zavarta na intervju. Nek zavarta na intervju, de valaki... Pár trojové, netňujete sa, ale chcem vás gratulovať za dceru. Ježiš, ďakujem pekne. Bocsi, sziasztok, hello! Hajrá, aranyos! Olajo Šviky na KNS-ük. Není o čom hovoriť. Így van, sziasztok! Ja ďakujem vám. A ja vám gratulujem, že vás nás. Ďakujem aj ja. Využívajte a to ochutnajte. Tá, čo si mi dal poznakom, si sa tam bolo perfektne, ďakujem. Takže ďakujem ešte raz. Ochutnajte. Všetko nám ešte máme aranžovať. Dobre, ďakujem pekne a ja vám. Ešte raz ďakujem. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. No, tu je všetko naživo, to všetko sme videli, že dostal pán tréner darček, mali ste, hádam, narodeniny, alebo... To už je taký koncoročný. Aj koncoročný, tak za celú sezónu. Tak ešte raz, aby sme to uzavreli, nevadí, to je všetko živé, takže to je prepáčené, hlavne Olajoš Viktórii. Dúfam, že sa dá do poriadku. Tak ja pevne verím, že už na jar nás posilní, že budeme silnejší o ten článok, ktorý je Viki a že naozaj vybehneme v tej plnej sile. Viki určite nám chýba. Aj na jeseň chýbala, takže Viki je výborná hráčka a veľmi sa teším, že sa vráti. OK, a tak celý rok hodnotí? Celý rok hodnotí. To sa dá akože Močenku bolo treba vyhrať, čo ste minulé hovorili, že treba to potvrdiť, ten výsledok s Nesladmi. To sa aj podarilo, i keď to bol ťažký, ale myslím si, že ten začiatok bolo také všelijaké, ale postupne práve paradoxne teraz sa končí sezóna, keď sa Zlatná do toho tempa dostala. Tak ja som rád, táto súťaž nezačala dobre, my sme sa ťažšie rozbiehali, neviem, ešte to bolo asi tou minulú sezónu, mysleli sme si, že všetko pôjde tak jednoducho, ako išlo predchádzajúcu celú sezónu, no nešlo. Našťastie sme sa nejak správne potom do toho
dostali a to, že teraz ako nekončí sezóna, bude len chvíľku prestávka, budeme trénovať a v podstate o nejakých 6 týždňov znovu hráme. Začiatkom februára začíname, takže trošku dievčatá oddychnú cez Vianočné sviatky, vyliečia zranenia, naberú trošku chuti, motiváciu alebo zabudnú na hádzanú, na chvíľku nebudú robiť 4. januára, začneme trénovať a už sa pripravovať na odvetnú časť. To by som chcel, aby sme nadviazali na niektoré z týchto, na podstate na všetky výkony, aj na výkony v dnešnom zápase chvíľami, keď je dobré pasáže, ktoré boli, takže verím, že bude dobrá príprava, verím, že zahráme nejaké prípravné dobré zápasy a že sa dobre pripravíme na odvetnú časť. Ale kalendárny rok hodnotím asi tak, že prvá polička výborne, lebo sme dosiahli to druhé miesto v súťaži. Druhá polička už to bolo horšie, ale ako trochu som s tým rátal, ale v podstate bol to výborný hazonársky rok, takže ďakujem. Myslím si, že ten predchádzajúci ročník bol asi nad očakávaní a teraz trošku pod. To znamená, že to sa nejak vyrovnalo ten celý rok a príjemné sviatky Peťo a aj celému klubu a dievčatám a dúfam, že Podstromček bude štedro a hlavne zdravo a do nového roka viac gólov sietí superiete a menej za chrbtom Garaj Emeši a druhej brankárky. To znamená, že ja si myslím, že aj dneska je za čo gratulovať. Určite, ja ďakujem pekne. Takisto aj ja tebe prajem príjemné sviatky a aj veselého Silvestra, všetko dobré v novom roku a takisto aj divákom tvojej televízie. Pekné a veselé sviatky prajem a všetko dobré v novom roku, hlavne veľa zdravia. Ďakujeme, megpróbálom ezt lefordítani az egészet, ja to všetko preložím. Ďakujem pekne. Tehát ugye nagyjából összefoglalom, ugye mert Magyarországon is nézik ezt az adást, tehát annyit ugye, hogy valójában itt 9-1 arányban nyert a DAC a gyors ellentámadások terén, és ha ezt leszámítjuk, akkor 24-27 volt a mérkőzés. Hát persze nem lehet ezt leszámítani, mert ugye nézzük, hogy a norvég-francia döntőn is, hogy mennyi gyors ellentámadás, gyors indításos egyszerű gól volt. Hát igen, fizikailag és ugye minőségileg is egy jobb csapat a DAC, tehát természetesen azért Pettyó nem lehet elégedetlen, annak ellenére 11 góllal kikaptak a csajok, ugye abszolút amatőrök, míg azért a DAC-nál volt 4-5 profi játékos, tehát ilyen értelemben az amatőrök kikaptak a félprofiktól, ami teljesen papírforma-szerű, és hát majd lefordítom esetleg majd szövegben az egész interjút. Köszönöm a figyelmet, Csalók, és aranyos Dunaszerdahely B-ták 25-36, a szlovák női kézilabdaliga, első liga magyar rangadóján Détok Ernőt hallották. Csalók az aranyosról. Köszönöm a figyelmet.